Vážne, milí priatelia. Drahí kamaráti. Radi by sme vás pozvali. Na koncerty. Na kusy koncertov. Mm-hmm. Lebo sme aj dva interpreti. Presne tak. Brutálna zostava. A ja krečné. Radi by sme vás pozvali 3. a 4. augusta. Do Bratislavy. Pod UFO. A do Banskej Štiavnice. Do Amfiteátra. Presne tak, začiatky o 19. Okamžite všetci nastúpiť, nech sa tam všetci v plnej zbroji tešiť sa, tancovať, počúvať, robte čo sme zahodné. Dúpať nohami a jednoducho tešiť sa z toho, že leto je v plnom prúde. Tešíme sa na vás. Víte. Ďakujem.